Ahoy, Kings! Ahoy, Kings! Hello, Kings! Ahoy, Kings! Ahoy, Kings! Ciao, Kings! Hi, Kings! Hi, Mom! Hi, Kings! Hey, King! Prečo si prišla na mládež? Lebo je to super vec. Stráviť s Bohom čas, so ľudí, ktorí sú Robíme to pre Boha, nie pre osobné potešenie. A preto je to iba o ňom. A musí to byť o ňom. Pýcha, ego musia ísť nabok a nechať Boha pôsobiť. A vtedy je jedno, či sa zídete 4, alebo vás bude 200. Rob to pre Boha. U Neho máme všetko.